Martinková naša niekoľkonásobná majsterka sveta. Ahojte. Ja, aha, to nie som ja. Vo fitness, teda v rôznych kategóriách a chceli by sme teda, aby si nám predviedla trošku svoje telo. Aj keď teraz ty nie si vo forme však. Fú, nie. Máš kocky na bruchu? Nie, teraz momentálne nie. Do keľu. Lebo ja mám. A ty? Ty. Ja mám tam niečo. Ja mám tam, čo? Možno tak tri plechovky. Tak čo, mám ísť ja na tie majstrovstvá? No nie, povedz mi, prosím ťa, aspoň, nie, ukáž vám, ty, napríklad, je pustená kamera? Ja neviem, tak máš, že proste, ja nie som teraz vo forme. Hej, keď si... ale ideš vždy z boku však, takže vždy máme ísť z boku, no? Máš proste štvrťobrodaté klasické pozovačky, okay. Symetria, hej? Áno, výborne, ide vám to. Nemám teraz, príliš široké kotníky? Teraz sa človek pokloní, to je taká ústa, že je grozovcom. Ahoj. Presunie sa do stredu. Uh-huh. Dá sa z boku. Všetky sa vyjadne. Áno, výborne, ale to je super, ešte do sekundy. Teraz pokloní sa zase človek. Thank you very much. Sa dozadu. A dá sa normálne. Hej, rozšíri chrbát, výborne, to je ono. Ako mám riť? Môžem sa vyfučať už? Ukáž, ja to idem skontrolovať. Máš, vieš čo, máme. Ak máte televízor 16:9, tak ju uvidíte, dobre. Je cez celú obrazovku. Dobre, teraz keď sa vyfučím zo zadu, tak idem znovu z boku. A to je všetko? Hej, aha. A potom sa vlastne, to sa robí individuálne a potom sa to robí v rade. Je to porovnávané. Povedz mi prosím ťa, že čítam napríklad súťažie Číňanky. V Amerike strašne veľa ich mám. Ale to takéto. No to je normálne tak, že ja keď som ich videla prvýkrát, keď si dali dolu topánky, tak do postela potrebuje rebrík normálne. Ja neviem, ako kočikuje potom. Počkaj, akože majú malé nôžky? No, nížské sú strašné. Aha. Však nohy im končia tudy, ja mám nohy, mám... Tak oni kočikujú malé kočiky s malými deťmi. Hej. Nie, im nohy vážne tu končia. Tu? A potom to majú taký trátny. No to pri tebe by im tu končil. Teda. To, ja normálne, a to také taký... vie, že... Že tam chodia v tých vysokých štekoch, to je ešte dobré ako tak, že sú malé. A ty máš malú nožku, to im nevadí na tých majstrovstvách? Nie. A nespadneš občas? Nie. No toto už medzi týmto a kopytkom už... Áno. Toto inak má aj Maťo Ďurinda, preto využíva tie obrovské lode, aby ho neprekotilo. Ktoré majú menážie, samozrejme. Dobre, čaute. Poď ukončiť video. Sorry, len máme 40 sekúnd do záveru. Eva Martinková, ďakujeme veľmi pekne za návštevu. Ďakujem. Nech sa darí. Adela Banašová a George Clooney.